Že čaute, pred pár dňami som zistil, že môj starý dirťák je prasknutý, takže sme rovno objednali druhý a rozhodol som sa, že by som mohol natočiť aj nejaký vlog, tak vítajte. Sme v Starej Ľubovni, Bike House. Dobrý deň, ešte skryjeme bicykel. Tu moja pani, ahoj. Miro, ahoj. A tu je hlavný stavateľ aj s hlavným bicyklom. Božek staviteľ. Dlho nebude biely. Sú komponenty. Všetko staré. Možno až moc staré. Však vím. Nebudem sa vyjadrovať. Študentský život. Tak dáme vidlicu. Koľko podložiek? Všetky. Toto by malo stačiť. Gyrosplát, počkaj. A takto. Teraz predstavec. Počkaj, musíš ho vybrať a zabudli sme jednu vec. Podložku. Dve podložky tam majú ísť ešte. Tu by sa hodila teraz hudba spad a mat. Tieto dve malé? Jo. A teraz môžeme. Nelepšie. Žiadny komín tam ostal. Topcap dávaš ktorý? Hádaj, čo sme tam zabudli dať. Pána. Som ťa iba skúšal. Moje deravé ruky, keď sme stavili patrola, tak každú chvíľu mi dá, čo spadlo, však? No Patrol bol mimoriadne zaujímavý build. Do 2:00 rána? Čo ideme dať? Kormáň. Je to? Riadno máš bakulu. Je ti to parádne. Skoro ako keby som sa tým živil, že? Trošku zavadziam. ASMR. Zaujímalo by ma, prečo dáš lepidlo na závity nástreď. Lebo jazdíš crankstop. Lebo som si o to povedal, ja viem. Buchta. Tu si prečo nedal lepidlo? Lebo tu nejazdíš crankstop. To dáva zmysel. Druhá buchta. Obchaj hodnú. Ale si riadne poplul. Zinzik a tento fiškus tam dáme. Fiškus? Mhm. To je na osmičku? Desina myslím. Desina? Mhm. Také veľké kalibre priniesol, hej? Mhm.
To je na to, aby ten crankstopper to reálne stiahlo. Wow. Trošku nám zbýva. Nelepšie. Nie je nič, kde by nepomohla hrubá sila. Ešte nechám to tebe. Keď tebe to ide tak dobre. Romanko, pekne máš, krásne máš. Ako veľmi ho chceš ťahnuť? Asi dobre. Hej? Povedz, prečo tam dávame takúto tubičku? Lebo si cigáň a nesedie ti ani rozmer sedlovky. Takže dávame redukciu. A že by sa to tam netočilo, tak dávame takú protišmikovú vazelínu. To je Amerika. Amerikánska. Čiže to stávame tu, lebo keby to stávame doma, tak nič také by tam nešlo. Napúješ. A nakoľko si zaťahol sedlovku? Áno. Asi poťaľ, teda už bude dobré. Originál. Ako sa ti páči moje sedlo? Nebudem sa vyjadrovať k stave tohto sedla. To je čisto nové. To sedlo vyzerá, ako keby si ho už vyťahol z popelnice a ešte 3 roky jazdil. To sedlo mi dal kamarát, ja som ho ešte zničil a opravil som ho a dal som ho sem. Neklam ti, nemáš kamarátov. Tak jeden človek mi ho dal. Adam Kopašák. On bude vedieť, ktorý to je. A pozerá video? Hej, isto. Ak nie, tak ho zmárnim. Adam, daj komentár, keď pozeráš video. Keď nie nové kolesa, tak aspoň nový kotúč, čo? A skrutky? Ó. Skrutky, pozor. Povedz mi, čo sa ti nepáči na mojom Hawaiian plášti? To je najlepší plášť, aký som kedy mal. Teda aspoň pomerce na výkon. Tak áno, keď stojí 3 eurá. Nie, asi 12. A vydržal mi viac ako 60 eurový ikon. Ale to není chyba plášťa, ale jasná. O tom pomlčíme. Kominka tu má takéto vychytávky. Na prvú si sa trafil do diery natrojnované. Ideme. Tu si trošku zaváhal. Iná diera. Najlepšiu reťaz, akú som kedy mal. Čo ty na to? Mám lepšiu. Máš drahšiu, takže lepšiu. Ale na to, aký si cigáň, tak chválim. Chceš ešte najbližšie koleso, hej? Jo. Okay. Shadow reťaz, shadow nitovačka. Here comes the money, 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 money. Vopchaj ho tam. Wow. To vidlica toľko vazeliny nikdy nevidela.
Navážem ti Osko, aby ti Roman nadával, keď bude dávať do auta bicykel. Pozdravujeme Romana. Roman to pozerá a teraz určite vraví, že... Ty hajzli s kávami. Ty hád. Ale však jemu sa raz zapečie, Oska si na nás spomene. Že mal jesť menej čokolády. Stojí zapekanie. Lebo sa mu iná Oska zapečie. Už to začína vyzerať dobre. Čo ty na to? Ešte len začína? Strmeň už máme. Každý dobrý twisterár vie, že musí premazať svoje káble. To má, že ten jede. Krásne ti to ide. Obchaj hodnú, Kevin. Gyros. Dobre bude, ne? Ešte aby nie. Nasadzanie kábel bolo trošku technické, tak to sme preskočili. Ale tak aspoň nastavovanie. Ešte stále kus flipuje však? To je parádne. Ešte strihnúť kábel. ASMR. Pekný. Čo ty na to? Že nám tu niečo zásadné ešte chýba. Dáka biela? Nie. Ja viem čo. No čo? Nálepka Bike House. Tak. Tak poďme nalepiť. No. Pán vedúci, poprosíme nálepku. No počkaj, to sú pekné one. Wow. Oh yeah. Už je to kompletné? Až teraz vyzerá dobre. Vyzerá to dobre, Ujo. Díky. Nejak ty. No jasne, tieto pedále hnusné. Čo vás proti môjim pedálom? Vždycky sa mi tam zasekne. Parádne. Držíš? Držím ti bicykel. No. Teraz bá rozpráv. Jasné. 4 za sebu. Tak dúfam, že sa vám stavba bicykla páčila. Dúfam, že sa vám aj bicykel páči, ktorý Kevin poskladal tu z Bike Houseu. A zanechajte like, koment a možno by som aj v budúcnosti videl ďalšie video. Možno aj z samotného downmolu, na ktorý som tento bicykel skladal. Čaute.